Hovorí sa, že aj zlá reklama je reklama. No ak na nás vyskakuje pomaly odvšadiaľ, je toho na každého veľa. Bratislava už dlhšie hovorí a koná proti vizuálnemu smogu na našich uliciach, domoch i verejných priestranstvách. Aj nedávno ohlásila, že z hlavného mesta má zmiznúť ďalších 577 veľkých reklamných plôch. Hoci počet znie zaujímavo, Devínskej sa to výrazne nedotkne. Bude sa odstraňovať aj v Devínskej Novej Vsi. Tam je jeden reklamný billboard s dvoma reklamnými plochami na Eisnerovej ulici, ktorý teda pôjde dole. Podľa pasportu z roku 2018 sa ďalšie billboardy tejto spoločnosti na území Devínskej Novej Vsi nenachádzajú. Do jedného roka by mali byť demontované spomínané billboardy v celej Bratislave samotnou reklamnou spoločnosťou, ktorá to urobí dobrovoľne. Odstránenie týchto billboardov je výsledkom dohody, ktorá sa nám podarila dosiahnuť s jednou konkrétnou reklamnou spoločnosťou. My si vážime všetky reklamné spoločnosti, ktoré by sa vydali takouto cestou, čo znižuje aj reputačné riziko pre tieto spoločnosti. Navyše na celý proces odstraňovania vizuálneho smogu za bežných okolností vplýva viac faktorov. V prípade, že už uplynula doba nájmu nájomcu billboardu, tak vlastník pozemku môže tento billboard ohlásiť na súd so žiadosťou o vypratanie. Takáto žiadosť alebo rozhodnutie súdu však môže trvať mesiace, ale aj roky. Ďalšou možnosťou v prípade, že ešte neuplynula doba nájmu takýto reklamnej plochy, sa môže vlastník obrátiť na stavebný úrad a tento stavebný úrad môže vydať súhlas s odstránením tejto reklamnej plochy, ale tiež vydanie tohto súhlasu zo stavebného úradu závisí od vyťaženosti týchto úradov a aj toto nie sú práve krátke doby. Čo tiež môže trvať aj roky. Bratislava sa preto rozhodla pre zmenu a inšpirovala sa aj riešeniami z iných európskych metropol, ktoré sa s problémom premnoženia reklamy potýkali. Hlavné mesto problém zahrnulo do nového územného plánu. Takisto pripravujeme aj my takúto koncepciu, ktorá pôjde na schvaľovanie do mestského zastupiteľstva a v ktorej sa presne udáva, v akých lokalitách môžu byť reklamné plochy umiestnené, akým spôsobom, aký by mali mať potom aj vizuál, alebo napríklad ako ďaleko od seba môžu byť vzdialené. Už viete aj niečo konkrétne z toho povedať, či zatiaľ je to len v takej fáze prípravnej? Zatiaľ sú to skôr takéto pravidlá, že kde už vyhraďujeme presné lokality, napríklad čo sa týka historických budov a podobne, kde by billboardy alebo reklamné plochy viac nemali byť. Tiež sa napríklad doťahuje tá vzdialenosť, ako ďaleko od seba by mohli byť takéto reklamné plochy osadené. Na druhej strane reklama je súčasťou nášho verejného života a nedokážeme sa jej zbaviť úplne. Nová regulácia by mala lepšie dostať pod kontrolu pre množenú reklamu.